Čaute. Dneska by sme si mohli postaviť baráčik. Vítam vás teda u tretej časti z našej hry Green Hell. No a dnes by sme si mohli postaviť aspoň nejaký malý baráčik, pretože jak vidíte môže pršať hocikedy a že by sme neboli zmočení jak také kury, tak by sme mohli trošku postaviť nejaký domček. No a ja by som si pozrel zápisniček a máme tu nejaké veci na stavanie domčeka. Čiže potrebujeme každopádne naťažiť drevo a potom do toho domčeku by sme si mohli dať nejaké police, nejaké náležitosti. Pozri, ja hrám. Všade teda klady, veľké klácky a všetko. Takže idem trošku naťažiť dreva, aby som vás zbytočne nezdržiaval s ťažením. Sekerku mám, tak idem ťažiť a za chvíľu som tu. Čo to je tu za židáci? Počkaj, ja si tu ťažím, zberám veci a zrazu... To je len jeden? Ja mu dám taký stealth zo zadu do krku, že končí. Čaute! Vedel si, že budeš lepším človekom, keď hodíš odber a podporíš ma? Díky moc. Čus! Nazdar. Spracovať? Ptačí pírko, kosti, lidské maso. Klacková čepeľ. Umieme si ručky. Tuto rajov ja rovno tu prasknem je jednu, že... Berem. Sice... No. Dáme si ohníček, ideme si urobiť trošku masa. Počkať, mám asi mám. Aha. No, máš tu ránu. Druhá. No. Neviem, dajak to musíme musieť. Každopádne, máme tu nejaké klády, nazberal som ich tu akože dosť za tú krátku dobu. Klácky nejaké tieto tyčky, on tu nejaké listy bananové, neviem na čo to mi je, ale uvidíme. Každopádne mám ešte kopec lian, takže ja by som niečo mohol zjesť. Tu máme mäsko, čo sa nám suší od minula. Za chvíľku by mohlo byť mäsko, keď si dám tu súšiť, ale ja by som si aj upiekol nejaké asi, čo? Dobre, dáme si normálne, ideme si spraviť ohník a dáme trošku mäska, lebo hlad je dosť nebezpečný. Počujem? Nie, brátu, nie! Nie, tu. Akože toľko som toho ťažil, týpka som ešte vypol, proste dajak, idem si dať trošku papať, že trošku spapáme. Oj, to je akože brutál. Skade, jak sa tam nabral ten kar? Nič tu nemám. No dobre, bude tam ten týpek znova. Idem pozrieť prvé toho týpka, že by som ho vypol, dokiaľ máme plný život. Potom niečo naťažím a tak začneme stavať ten náš baraček. Potreboval by som jedlo, potreboval by som naťažiť si zase veci. To, čo z toho padlo týpka, to bolo celkom fajn, to by som chcel znova. Potrebujem barak. Ja v tom baraku potom už to bude lepšie, ale potrebujem pre barak. Ideme na to. Poďme na to. Mňa by strašne zaujímala tá vec, z čoho sa robí ten obväz, pretože ja som písal ešte GPT mi povedala, že to sa úplne zberá, úplne pôjde ľahko, ten tabak a to, ale ešte som to aj nevidel. Progres máme uložený, máme niečo naťažené znova. Stromčeky som posekal, tu sú nejaké tie menšie stromčeky, tu máme nejaké klacky. Klacky by som mal mať ešte aj tu. Povyhadzujem, asi budem to mať pri sebe a akože viem, ale poďme si spraviť aspoň základnú nejakú takú budku. Dobre, poďme na to. Ram. 4x klada, 4x veľký klacek, 4x lano. Kokso. Dobre, rámček si postavíme. Kde si dáme? Čo je žlté? Žlté, že môžem? Že to je super, akože goat, alebo že shit. Kašlem na to, asi to bude shit, ale... No. Berem klady. Tu tak mám chodiť ku každej jednej, ježiš. No, stĺpy mám. Teraz 4x tento veľký. Nechceš? Aha. Tak, a teraz 4x láno, to máme. Rám hotový. Dobre, ideme na to. Stena nejak. A počkať. A dáme aspoň dva, že? Vedľa seba, však nech to je.
Barak jak oči. No poď. Dobre, teraz tieto malé. Jeden ešte zloženiem, to je najmenej. Veľký klacek už nesiem. Tak. Dáme lánka. Zviažeme pekne spolu. No a máme takýto krásny rámček. Slnko nám zapadá, trošku by sme sa mohli najesť. Jak vyzerá to mäso hlavne? A to je len trošku. A to mäso, čo som vtedy dával, ježiša, som zomrel. Ja mám prd, že? Úplný prd makový mám. Mám banany. Zjem, no. Čo mám za problém? Cizopasníci? To mi môže pomôcť nejaká toto, ne asi. Tomu ver. Jeden mimo cizopasníci. To som niekde videl, vôbec netuším kde, ale niekde som to videl, alebo čítal a teraz to viem. Dobre, ideme na to. Poďme postaviť nejaké steny. Keď príde zase nejaký gepard, skúsi tu prísť teraz gepard. No dobre, dúfam, že nepríde. Ideme na to. Aha, trojuholníkový rám, na to kašlem. Tieny budú asi tu, že? Dobre, plošina, to bude... Čo to bude? To bude ako strecha? Umožňuje uložiť hru. Veľký klácek, 4 lano, 3 klada. Však to dáme. Tu si píš, tu aj tu. Idem trošku ešte zdriemnúť, keď sa dá, neviem, či sa dá, ale dobre by bolo, keby sme zdriemli ešte, že by bolo niečo vidno. 6 hodín ráno. Krásne, dobré ránko prajem. No poďme si dostávať aspoň taký základ. Ja ich počujem, neviem, či ich počujete aj vy, ale máme tu zase toho fešáka. Počkaj, dám si nejaké banány aspoň. On ma už vidí, že? Aha, Liana. Videl ma? Ty koks, on ma zabije. Mám ho, žebraka. Ale nemám žiadne mäso, no. A krvácam asi. Alebo no, nekrvácam. To by mi mohlo ale trošku pomôcť. Toto keby bolo už hotové, tak by to bolo úplne že bomba, ale praskneme si tu aj mäso. Trošku nám to príčetnosť asi dá dopreč. Rozklad o 2 hoďky. To moc není dobré. Dehydratovaný budem hneď. Otráva jedlom, špinavý som. Idem sa hneď umyť. To by nemuselo byť také zlé, ale máme za sebou aspoň prvý fight. Teda už druhý. Vypli sme aj vtedy typka, aj teraz, ale teraz nemáme život. Potrebujem dorýchla si niečo urobiť. Idem si urobiť ten oheň. Dúfam, že tu nepríde zase tá šelma. Tá jaguar, alebo čo. Poďme spraviť oheň a vybavíme to dorýchla. Tiško, že si smedný, ja to chápem. Potrebujeme prvé jesť. Dobre. Horíme. Nezabudnúť hlavne na to. A čo to je za hovno? Veď teraz som tam dával veci. Veď čo mi je za zvracal som? No tak čo mám robiť? Ty sa už dorob. Ja nemám nič žrať. Tie larvy teraz nechcem jesť do riti. Potrebujem sa napiť, ale. Hydratácia, no ale potrebujem, Bráško, ešte raz. Poď. Ne, dobre. Je ti zlé, ja to chápem. Jak zistím? Nezistím, čo? Dobre, musím to prespať. Ja to skúsim na chvíľu, ale... To by šlo, že? To by šlo, hej, ja som ok. Toto ešte chvíľu, ale... Čo mi je? To zelené neviem, čo je, to musíme zistiť. Orechy, to som mal. Nie teraz, no. To by som mohol ísť si niekde na oriešky. Ja by som to mäso rafol. Úplne by som ho dal. Jak sa mám vyliečiť? Čo si mám? Ja ešte pospím asi 2 hoďky. Skúsime, nech to mäso je hotové. Ne, ja som vedel, ja som kokot. Infekcie, no práve. Ja nemám tie obväzy. Ja neviem, jak mám urobiť tie obväzy, ja to neviem. Ja to proste kurva neviem. Uložil som si hru, nemám úplne že plný život, mám tak polku. Rád by som si postavil ten baračik a spravím to tak, že spravím si len jeden ten prístrešok, nie 2. Aby to bolo lepšie. Spravíme si rám, to je základ. Potom v budúcnosti môžeme napojiť nejaký, ale momentálne by som nechal iba jeden, keďže som zistil, koľko je s tým práce. A potom ten barak si vieme rozšíriť, to je najmenej. No, toto máme. Rovno by som šiel do toho vrchu. No.
čo mi dovolí ukladať hru. Možno ju uložiť hru, no to chcem hneď. To proste hneď potrebujem. Klady, keď rozbiješ, tak sú veľké klacky. Prečo mi to dalo minulé normálne, že klacek, obyčajný klacek? Či to je ako random? No, veď mám veľké klacky. Toto, lano. A čo potrebujem tu hlavne? Kláda. To je pecko. Tak to je easy tým pádom. Čaute. Čo to? Uložiť hru? Dobre, a teraz potrebujem steny. Teraz potrebujem stenu. Tomu ver, tu ju chcem. Aj tu ju chcem. Tu chcem aj s oknom a tu budú dvere. Tomu ver. Takže, ideme si to prvé rovno nachytiť. Toto je čo? Nízka stena. To asi nechcem. Okenná stena bude tu. Dvere. Kokso, jaký pálac tu ja budem mať. No. Potrebujem veľké klacky. Ideme na to. Ideme na to. To ja dneska musím proste mať. Nejdem preč, kým nebude hotový baračik. Teraz mi to pekne dáva všetky zo všetkých tie veľké klacky. Takže super. Takže to bude easy. To bude easy. To bude easy. Všetky tu hneď dám. Hneď si všetky. Extrémne sa teším. To bude bomba. Fú, a to je problém teraz, lebo ja nemám. Počkaj, tu môžem dať. Ani lano nemám. Ani seke... Počkaj, ale mám kamene? A to mám kamene? Však vlastne ja som zomrel. Dobre, dobre, dobre. Ale nemám lano. Ani klacek. Dobre. Znova je tma. Ale máme uloženú hru, čiže pohoda. Musíme nájsť nejaké liany, to nebude taký problém. Pre nejaké lano máme, niečo by sme si tu mohli už postaviť. Toto bude, čo to bude? Okno. Tu pôjdu 3 klady, to dáme. Ale vyzerá, že budeme musieť ešte ťažiť, no. A tu čo? Ešte veľký klacek, však mal som, že? Rozbijem to aj tým? Tomu ver. Mám, no ale to je dosť roboty s tým, hej. No to nemám toľko lana, čo si. Fú, ale... Dobre, ale vyzerá trošku aspoň ten baračik. Musím sa ísť vyspať, trošku energie. Zase bude 3 hodín ráno, to je hovno. Prečo mi uteká život, keď spím, že? Nemá sa mi doplňať. Ale budem hladný, alebo čo? Alebo smedný, že? No, 3 hodín ráno, super. Jak vyzerá teraz mäsko? Čo to mäso fakt nikdy nedokončím. Nikdy. Ale mám... A tu ja mám banány, predsa mám orech. Jasné. Larvy, dávaj. Dobre, a čo mi je teda? Ešte. No tie bielkoviny potrebujem. Tak čo? Však larva. Hop. Ja viem, však nie je to dobré, ale... Výborný nápad, poď. Dobre. Dáme si ešte toto. Sleduj, aký som vybavený hneď. Dobre, ideme trošku pospať ešte, nech doplníme trošku energiu a hlavne ten čas, nech je niečo vidno. Brutál. Koľko? 6 hodín ráno? 6, 7? 6:30. Hej, 8 hodín. Tak klasicky, to je kedy ja vstávam. Musím sa napiť. Ideme na to, nie je problém. 2-krát si dáme vodu. Ja viem, poď ešte jedna. Dobre, napití sme dosť. Orechy nemám. Mám kališek. To si dám, sacharid. To mi doplňa život. Aha, že keď mám plné tieto staty, tak mi to doplňa život. No to som mohol na to prísť skôr, že? Dobre, hlavne, že už to viem. Potrebujem dlhé klacky a lana. Aj som si moc zničiť ten nožik, ale tak čo? A kostený nožik si viem vyrobiť, ne? Hoci kedy. Či? Ako ja asi nie, ale tak bežne ľudia si to vedia urobiť, ne? Dobre, klada, neklada. Tu potrebujem, a tu tiež už... To už není moc. Sleduj to. 1, 2. Ďalší. Tentokrát som v lepšej kondičke, jak minule. Tak poď.
No, s tou modrou máme skúsenosť, že? Teraz som ho dobre vybavil, ale hej. Tak jeden. Sa umyť. Som sa s ním zašpinil. Zašpinil som si ruky. Dobre, mám nejaké poranenia, ale to by som zase neriešil úplne. Sleduj to hneď. Tretia, štvrtá. Láno. A vidím tú poranenú ruku, to vôbec nie je dobre. Počkať, to sú tie posledné dva a teraz potrebujem dva veľké klacky. To mám, super. Nemám lana, koľko potrebujem lana ešte? Raz, 2, 3, 4, 5 lan potrebujem a jeden dlhý klacek. To bude easy. A máme barak jak lusk. Tak, teraz ten veľký klacek a ešte dvakrát lano. A nemám ani jedno, že? No dobre, ideme na dvakrát lano, to je easy. Dobre, a ja tie klady si zoberiem tiež zo sebou. OK. Lebo tu dopredu ešte potrebujem, no vlastne. A čo máme, čo nemáme? Tu potrebujem lano. Dobre, ale musím dokončiť ten kraj. Nech to mám hotové, nech to nie je úplne, že... Áno, hotové, dobre. A teraz potrebujem ísť tu. Dokončím to. Fú, a tu ešte jedno lano, potom tu ďalšie 4, 5, 6... Kokso, tak skáde toľko lana mám ja nazbierať. Ale sľubil som, že neukončím túto časť, kým nebude baráčik stať, tak ideme na to. Lano máme, dostávame baráčik. A ešte, no ešte dlhé klacky, že? A kláda. A kláda. A ešte klacky. To máme. A lana. Baráčik postavený. Nerob mi tu bordel pred baráčkom. Pozri si, tu vojdem. Haló, kúkuk. Keď tu bude šelma nejaká, tak budem, že... Postavíme si nejaké dvere, dá sa? Dá sa robiť dvere, či to je len... Len som sa tu trápil vlastne pre nič. Dvere. Dobrý. Jak sa vraví... Nie je barak bez dverí, lebo však to by bol úplne zbytočný barak. Zase lano nemám. OK. Teraz čo? Veľký klacek. Keď sa mi zničí sekera, to bude trošku v prdele, lebo nemám žiadne kamene. Tak a kláda. A ešte jeden klacek, no sleduj to. A ešte lano. Jedno. To je normálne. To je kurva knevíže toto. Dobre, potom si zahrám za kamerou a ja sa trošku nalútim, aby som mal trošku väčšiu zásobu. Ale v ďalšom dieli určite by sme mohli si postaviť nejaké poličky. A tak sleduj to, aké mám ja vráta. Tomu ver. No, koľko z 10 je môj barák? Podľa mňa tak 43. Idem si uložiť hru, zatvorím za sebou dvierka, uložím si hru a vybavené. Ďakujem krásne, že ste sledovali túto časť. Dneska znova ešte väčší progres. Máme postavenú chalúbku, malú, ale máme. Mali sme prvý fight, ktorý sme samozrejme vyhrali. Potom ešte budeme musieť dať sušiť to mäso. Toto mäso na tom jak ešte trošku chce. Díky moc, že ste pozerali. Napíšte do komentu niečo pekné a vidíme sa pri ďalšej časti. Čus!